So we can start the presentation, but first we are going to start with a silent prayer. Takže môžeme začať. A najprv by sme začali tichou modlitbou. Amen. Amen. We are going to start from where we stopped yesterday. Takže začneme tam, kde sme včera skončili. I'm going to share my screen not now, but Budem s vami zdieľať obrazovku. Nie teraz, I ale, want just to make a summary of what we were speaking yesterday. ale chcela by som to zhrnúť, o čom sme včera hovorili. We talked the importance of history to understand a little bit about sexism. Hovorili sme o dôležitosti študovať históriu, aby sme rozumeli sexizmu. We did something similar to what Elder Tess did in 2019 in the International Camp in Germany. Spravili sme niečo podobné, ako spravila sestra Tess na medzinárodnom camp meetingu v Nemecku. So we were studying about this importance of history in about understanding a little bit about sexism. Takže hovorili sme o tej dôležitosti histórii a dotkli sme sa trošku aj sexizmu. We used the same verses and quotes from Bible and Spirit of Prophecy. Použili sme rovnaké verše a citáty z Biblie a z ducha prorockého, That we have been using for years, ktoré boli používané už po roky. but with a different perspective. Ale pozerali sme sa na ne z inej perspektívy. Because something we tend to do is separate things. Pretože to, čo niekedy robíme, tak je, že oddelujeme veci. Like if there is something talking about the Sunday law, Ak sa niekde hovorí o nedeľnom zákone, this is important. toto je dôležité. Not talking about sexism or racism. Ale nie, keď sa hovorí o sexizme alebo rasizme. But we need to understand Ale my potrebujeme rozumieť, that Ellen White, when she was reading her newspaper, že Ellen Whiteová, keď ona písala tie noviny, she identified the sins of Babylon in 1850. ona identifikovala ten hriech Babylonu v roku 1850 rokoch And then the Sunday law in 1884. a nedeľný zákon v roku 1884. There was not a reading anywhere in the Bible. A nebolo to napísané nikde v Biblii. But she knew how about the principle of the sins of Babylon. Ale ona poznala tieto princípy ohľadne hriechu Babylona. What we should do today is to see the same principles she used to identify the sins of Babylon. Ak používame dnes tie rovnaké princípy na identifikáciu Babylona And apply to our time. a aplikujeme ich do našej doby, So then we talk about why we are going to choose to vyberieme si medzi duchom proroctva a Moses saying yesterday vedou. is that Moses wrote the 5 first books in Bible. To, čo som hovorila včera, je, že Mojžiš napísal prvých 5 kníh Biblie After the Mount Sinai, and all the na vrchu prophets in Sinaj. the Bible in the Old Testament A všetci proroci Biblie v starom zákone use this as a reference to write what they are reading in their time. ako k tomu, čo čítajú v ich dobe. So they stopped in time for more than
890 years. Neviem, oni zastali v čase nejak 890 rokov, alebo neviem, či som dobre rozumel. Takže ďalšia vec, o ktorej budem hovoriť, je štúdia ľudského tela. Studying the natural world, we have this amazing opportunity to see more deeply who God is. Keď študujeme tento prírodzený svet, máme skvelé možnosti študovať, kto je Boh. Bible and spirit prophecy are in agreement about nature. Biblia a duch proroctva and about his love. Because in nature we can see some of his work to save the humankind. V prírode vidíme jeho dielo, ako zachrániť ľudstvo. A to je, čo je najdôležitejšie. V ľudskom tele, čo som povedala včera, ak by to bolo také Božie majstrovské dielo, tak nám to ukáže viac o tom, kým on je, pretože my sme stvorení na jeho obraz. Jan 4:24 hovorí, že Boh je duch. The primary thing that makes us being God's image is our body. Tá primárna vec, že sme na Boží obraz je, nehovorím, že tá primárna vec, že sme na Boží obraz je naše telo, ale to, čo hovorím, že čo sme v skutočnosti vnútri, náš mozog, because we know that our bodies is the house in which we live. My vieme, že naše tela je dom, kde my žijeme. And can make us understand studying the human body. A to nám dáva porozumieť tú štúdiu ľudského tela. The laws of nature and how it's related to the God's commandments. Viac ohľadne tých zákonných, teda prírodných zákonov, a ktoré sú spojené s Božími prikázaniami. A vlastne nás to učí o tom duchovnom. A v tomto momente budeme študovať budeme sa učiť o ľudskom mozgu. Ako staršia téz urobila v poslednom camp meetingu v Nemecku, talking about this progressive path in Bible and spirit prophecy. Hovorila o tejto progresívnej ceste v Biblii a v duchu prorockom. In relation to the subject of sexism and racism. Vo vzťahu k téme sexizmu a rasizmu. We need to understand that science is not perfect. Potrebujeme rozumieť, že veda nie je dokonalá. And there is a path to understand science too. A je tu nejaký chodník, aby sme rozumeli vede. I hope you remember about last presentation when I say that how was the kind of mentality of men in that time about women? Hovorili sme o tej minulosti, aká bola ich mentalita ohľadne žien. And how they used to describe women. A ako oni zvykli popisovať ženy. Actually, it's more how to define them. Alebo ako ich definovali. So there is this interesting man. Je tu taký zaujímavý muž.
His name is Gustav Le Bon. Jeho meno je Gustav Le Bon. He was living in the end of the 19th century. Žil na konci 19. storočia. And he said the following. A on povedal nasledovné. Women represent the most inferior forms of human evolution. And are closer to children and savages than to an adult civilized man. To nerozumiem. He was a scientist. On bol vedec. A good doctor and psychologist. Bol dobrý doktor a psychológ. But the study of brain is started for more than 100 years now. Ale študovať mozog, mozog sa začal študovať pred viac ako 100 rokmi. To je to, o čom chcem s vami hovoriť. So, before any progress they did about the study of the brain, the human brain. Predtým, ako urobili akýkoľvek pokrok v tej štúdii mozgu, what moved the scientists to study the human brain? Čo dalo nejaký taký, alebo čo dalo impuls tým vedcom, aby študovali ten mozog? Bolo to také poznanie anatómie a biológie. And the way they do today is almost the same thing they did in the past. Spôsob, akým to robia dnes, je skoro taký istý, ako bol v minulosti. They focus only on the biology. Oni sa sústreďujú len na biológiu. So, when they talk about a brain of a man and a male brain and a female brain progressing since they were born, keď oni hovoria o vývoji ženského a mužského mozgu od narodenia, it's completely different how they describe an evolution of a male brain and a female brain. Je to úplne iné, ako popisujú tú evolúciu mužského a ženského mozgu. And this progress that I think the best they could think about female brain. Myslím, že to najlepšie, o čom môžu zvažovať pri mužskom mozgu, je to nejaká evolúcia emócií, perception. That kind of things couldn't qualify them for some kinds of works. Toto ich kvalifikuje na nejaký druh práce. But these things would be perfect to work as a good wife or a good mom. Tieto veci by boli tiež perfektné ako pre dobrú ženu alebo pre dobrú matku. So, something important that we need to understand now. Niečo, čo by sme teraz mali, čo potrebujeme teraz pochopiť, is that we started to have access to brain images. Je, že my začíname mať prístup k obrázkom mozgu v žijúcom ľudskom tele. In the end of the last century. Na konci posledného storočia. So, I'm going to talk about Gina's Rippon's book. Budem hovoriť o nejakej knihe. This is a book that this neuroscientist. Je to kniha nejakého neurológa. Alebo teda je neurologičky, jej meno je Gina. Neviem, ako sa to... And she makes really good questions about how men and women behave in some certain ways.
A ona dáva také dobré otázky o tom, ako žijú ženy a muži, akým spôsobom. I am aware that a lot of people in the movement they already reading this book. Viem, že mnohí ľudia z tohto hnutia už čítali túto knihu. So I think this is not going to be a surprise for a lot of you. Takže pre mnohých z vás to nebude prekvapením. But it's very interesting to meditate about this information. Ale je to veľmi zaujímavé meditovať nad týmito informáciami. So in this book she shows us that there is some myths about difference and deficiency. Takže v tejto knihe ona hovorí o nejakých, neviem, či myths In a male brain. Nejakých nedostatkoch v mužskom mozgu. Concept is to maintain these prejudices against women. Teraz som nerozumel. And how poorly executed scientific studies get used in the service of sexism. And how they are making the wrong questions, how they are Ako oni robia nejaké nesprávne otázky, ako prichádzajú k záverom nejakým nesprávnym. So, I'm not saying that there is no differences between male and female brain. Nehovorím, že nie sú rozdiely medzi mužským a ženským mozgom. But science of sex, and its differences is really interesting and at the same time complex. Ale tá veda ohľadne pohlavia vidí tie rozdiely viac komplexne. Because can biological differences reveal interesting aspects of our stories? Lebo môžu tieto biologické rozdiely ukázať nejaké, ja sa nestíham prekladať. We are so obsessed with males and females. So, as a neuroscientist, ako títo neurovedci, actually she's a cognitive neuroscientist. Ona je vlastne kognitívna neurovedkyňa. She uses brain techniques to discover, to investigate and explore developmental disorders. Používa nejaké techniky mozgové, aby objavila tieto nejaké disorders, nefunkčnosti. I'm going to repeat the last phrase. What she does in this book, Poruchy. what she's exposing actually, Čo ona ukazuje? she uses brain techniques to discover and investigate and explore. Používa tie metódy, aby objavila tieto poruchy v mozgu. Používa nejaké mozgové metódy, aby objavila nejaké poruchy. Like autism. Ako autizmus. Or developmental identities. Alebo rozvoj osobnosti. Vždycky to záleží na perspektíve a skúsenostiach. So, when we look to this book, keď sa pozrieme na túto knihu, the first thing that people could think, prvá vec, ktorú by si ľudia mohli myslieť, is that she's just a feminist with anger. Je, že ona je nejaká feministka s hnevom. And that we should be careful about reading her book. A my by sme mali byť opatrní s tým, že čítame tie knihy jej.
it was always an accident to start reading this book in this specific direction. Ale vlastne ono to bolo vždy nejaká nehoda alebo nejaká náhoda, nejak, že sme čítali tie knihy. Pretože ona študuje o autizme, pretože ona robí výskum na autizmus a ona ukazuje, ako rozdielný môže byť každý mozog. Dokonca ona hovorí, ak stretnete takúto nejakého autistu, tento autistický mozog, stretli ste len jeden autistický mozog. Pretože ona verí, že nie je mozog ako iný, že je tam veľká rozmanitosť. Kvôli tejto viere ohľadne o teda viacerých rozdielných mozgoch, pretože ona verila všetkým týmto mýtom o ženskom mozgu, a nemôžeme ju za to obviňovať, pretože my sme, a to, čo urobila, je, že ona videla rozdiely medzi mužským a ženským mozgom. Jeden z jej záverov je, že rozdiely medzi pohlaviami sú oveľa menšie, ako sme si kedy mysleli. Po tomto úvode, čo sa musíme spýtať, keď začneme prechádzať touto témou? Máme ženský a mužský mozog. I'm going to start sharing my screen. Budem s vami zdieľať moju obrazovku. And I'm going to say something before we start using it. Niečo vám o tom poviem, predtým ako to budeme používať. Zabudla som povedať pár vecí, tak sa k tomu vrátim. After Gina's Rippon's study on the subject, potom, ako sme otvorili túto štúdiu na túto tému, alebo keď ona otvorila tú tému, tak ľudia hľadali len tú biológiu a nie prostredie. Exposed her studies to some of these centers of, I don't know, scientific centers. Potom, čo ona odhalila tento status vedecký, teda tá je odpoveď. I will mention one of the comments they did about her studies, but I'm not going to mention every of them. Because one of them,
I don't think the words they use it's proper to say here. Neviem, o čom teraz hovorí, že spravila nejaké komentáre a jeden vedecký magazín hovorí následovné. This woman is just a postmenopausal affirmative action loser. Táto žena je nejaká forma nejakej nejakého lúzera, alebo neviem, proste asi kriticky sa vyjadrujú o nej. There is no way this women can be right. Ja hovorím, že nie je možnosť, aby mala táto žena pravdu. Pretože biológovia tak hovoria. A ja si myslím, že ženy sa príliš sťažujú. So, what they're saying is this. To, čo oni hovoria, je, že tento romantický pohľad na sexizmus is that women they complement men in what they are not good at. Je, že ženy, oni nejako kritizujú mužov v tom, čo sú nie dobrí. Čo je emócie, intuícia. So, now we are going to our screen. Takže teraz ideme k tej našej obrazovke. And I want you to just show how this things works. And actually, I think women. Chcem vám ukázať, ako tieto veci fungujú. I think women are going to agree with me in some of these points. Myslím, že ženy budú súhlasiť so mnou v niektorých týchto bodoch. Ale my sa nepozeráme na vedecké, ale pozeráme sa na ženské telo. Čo je toto? A keď sa pozrieme na mužské telo, čo je toto? And they see the difference between our reproductive organs. A vidíme rozdiely napríklad našich reprodukčných orgánov. Maybe the size of a woman and the size of a man. Možno aj výšku alebo veľkosť ženy a veľkosť muža. They conclude that the brain is different also. A taktiež záver je, že aj musí byť aj mozog iný. And because the brain are different, a pretože mozog je iný, they are kind of different skill sets. Sú tu také iné schopnosti alebo schopnosti. So women are going to have this ability of empathy. Takže ženy budú mať túto schopnosť empatie. But she will be awful to read a map, like here. Ale oni si nedajú rady s niečím, neviem čo. And men will be a muži? Doing this kind of things like proportion of knowledge of space. A muži budú dobrí v tomto vlastne tejto, neviem, proporčnom poznaní priestoru. We have demonstrated here. Neviem, ja to tam ani nevidím. Skill sets are going to produce two types of social rules. Sú dva typy tých sociálnych pravidiel. Ako muž bude
ako niekto, kto je úžasný vo vede, or he would be a philosopher or a great bude researcher. filozof alebo veľký nejaký vedec alebo objaviteľ. And women will be better fitted in caring jobs. A my budeme lepšie v tých prácach o nejakú starostlivosti. Like being a nurse, or Ako napríklad sestra in primary school. alebo učiteľka na základnej škole. And I know that most of the women here can identify themselves with this kind of jobs. A viem, že veľa žien sa identifikuje s takýmto druhom práce. But you have to ask yourselves, A musíte sa spýtať samých seba, what is the origin of your desire for taking care of others and not being a scientist, for example? že aký je pôvod toho, že chcete sa starať o druhých a napríklad namiesto toho, aby ste boli vedkyne. Then what we already talked about, but now I'm going to show you. To, o čom sme už hovorili, ale teraz vám to ukážem. Is how they see this progressive of male brains and female brains and how the biology is. Je, že ako vidia tento vývoj mužských a ženských mozgov. So we have this female brain and máme this tu male tento brain. ženský mozog a mužský mozog. And this one, actually this both are from babies. A tieto dva sú vlastne od bábetiek. This is a baby girl brain. Toto je dievčenský mozog. And the way they describe this is like, I don't know if you can see clearly, but Spôsob, ako to popisuje, neviem, či to vidíte jasne, ale tu môžete vidieť túto časť nejakého kovu, ako súčasť mužského mozgu. And what you can see as this male brain is progressively growing. A ako vidíte, že tento mozog sa vyvíja, rastie. Is that this metal indicating resilience? Že tento kov indikuje And strength and nejakú odolnosť a silu. A takú silu poznania. And what we can see about women is To, čo vidíme u žien, je protiklad. We are just going to be evolved in a sense of emotions and intuition and empathy. A tu vidíme tú evolúciu ohľadne empatie a emócií. So they have this idea that boys and girls develops in different ways. Takže oni majú tieto myšlienky, že dievčatá a chlapci sa vyvíjajú iným spôsobom. And the brain of this boy Mozog tohto chlapca will grow with a more resilient and strong sa vyvíja takým odolnejšie a silnejšie. And he could be this brilliant person. Ale môže byť tento úžasný človek. While the girl, she's just going to be emotionally mature. Zakiaľ toto dievča môže byť len nejaká emočne vyspelejšia. And we need to understand that in that potrebujeme rozumieť, the concept or Mars and Venus idea was conceived. Tomu konceptu v tej dobe, o ktorý mali akože Mars a Venuša. Like men are from Mars and women are from Venus. Akože muži sú z Marsu a ženy sú z Venuše. And in that same time,
people were believing v tomto čase ľudia verili, that it was dangerous to women educate themselves going to universities. že je nebezpečné, aby ženy chodili na nejaké univerzity a vzdelávali And the sa. sad part of it is that they use the biology as excuse A oni použili takú biológiu ako to propagate ospravedlnenie, this concept, aby propagovali tento koncept and they use the biology still today to define that. a oni používajú biológiu aj dnes, aby to obránili. So when we look to a brain, Keď sa pozrieme na mozog, its functions are very interesting, jeho funkcie sú veľmi zaujímavé. and we need to think about it. Potrebujeme o tom premýšľať. So, I don't know how many of you watched this specific or know what this represents. Neviem, koľko z vás toto sledovali, že čo toto reprezentuje. This film and these characters here Tieto postavičky tu tells a story about how this female brain of a girl nám hovoria o tom, ako táto dievčenský mozog works about how defining their emotions. ako pracuje a ako So here we have pracuje s emóciami. the joy, the happy thoughts, happy emotions. Takže tu máme nejaké šťastné, veselé emócie, nejakú The sad radosť. ones, when you feel fear or you're scared, Tento na kraji je ako keď sa bojíte. it's pretty intuitive. I don't have to say it. Tento nejaký intuitívny. This one here, it's like feeling disgusting for something. Tento neviem. And unfortunately, these things here, they create these stereotypes. A žiaľ, tieto veci vytvárajú nejaké stereotypy v ženách. And when it's related to that, I mean, in a female brain, scientists tend to only look to this one, not that women are capable to do this one. Teraz nerozumiem, čo hovorí. Zamotal. The sense of the self, which is the sense of others too. This sense of belonging. I'm talking about this rational, I don't know if this is the right word, but like using more your reason than your emotions. Hovorím o nejakom racionálnom, používať viac rozum ako emócie. But we have to remember that two things here. Potom musíme pamätať, že tieto veci tu patria tiež do mužského mozgu. A male brain and female brain. Aj do ženského mozgu. So, of course, there are differences between. Samozrejme sú tam rozdiely medzi Biological differences between us and even biologické rozdiely medzi nami, dokonca brain differences between male and females. aj mozgové tie rozdiely medzi nami, medzi mužom a ženou. But what I want to point now A to, čo chcem ukázať teraz, is that despite these differences, je, že napriek týmto rozdielom
brain, they are not a dichotomy. Ten mužský a ženský mozog nie je, neviem čo. Dichotomy is like water and oil. They are completely different. They Nie je to ako voda a olej, že sú úplne rozdielne, there is no similarities between them. že medzi nimi nie sú žiadne podobnosti. In Portuguese, actually, this word is dicotomia. It's dichotomy in English. Aha. Nejaká dikotómia. Je to... And what I want to point out is that we have more similarities. Atikotómia. And this specific similarities is what define a person, a brain's person. So, first of the thing that defines us. Takže prvá z vecí, ktorá nás definuje, is that a brain can be predictive coders. je, že náš mozog môže mať nejaké predpovedateľné alebo môžeme predpovedať veci based on codes. Na základe kódov. And we have this exchange of information inside of brain. A máme túto so what they do is they define informations. A vlastne my nejak kodifikujeme informácie. Like in these arrows here, you have this exchange of information. And what our brain can do is predict. A to, čo náš mozog môže urobiť, je predpovedať a next event. Nasledujúcu udalosť. Based with the previous event. Na základe tých predošlých udalostí. Like we can predict when it's going to rain. Ako napríklad muž vie predpovedať, kedy bude pršať. Samozrejme, samozrejme máme technológie a softvery, ktoré toto môžu robiť za nás. Ale všetky tieto technológie boli postavené na základe našej of the specific characteristics that would become this specific event. Na základe nášho vnímania, ako my môžeme predpovedať búrku, tornádo a keď bude napríklad slnečný deň. You don't even have to use this technology to understand that. Dokonca nemusíme ani použiť tieto technológie, aby sme to rozumeli tomu. Like, if you don't have this knowledge that napríklad, ak nemáte toto poznanie, že títo mraky nám prinesú dážď. Actually, what I'm proposing here is let's pretend that I never saw any clouds, like in Noah's time. Budem predstierať, že nepoznám žiadne mraky, ako v čase Noacha. People couldn't predict that it was going to rain. Ľudia či predpovedali, že bude pršať. Verím, že 8 ľudí bolo zachránených pred potopou. And I think it became pretty intuitive to know when it was going to rain. A bolo to dosť intuitívne, vedieť, kedy malo pršať.
Bo oni mali tento vzorec. And women can do that. And actually, our brain can do that. A náš mozog toto môže robiť. So, we didn't have clouds till the flood. Takže my sme nemali tie mraky až do potopy. That's my point. A to je moja pointa. After the flood, it was pretty simple to them to realize that when was going to rain. Po tej potope to bolo ľahké rozpoznať, že kedy bude pršať. Because they saw the clouds after the flood and they realized, well, I think it's going to rain because Pretože oni videli, when the flood started. Pretože oni videli tie mraky a povedali si, že asi bude pršať, pretože oni to videli predtým, ako začala potopa. The next thing we are going to see is Ďalšia vec, ktorú budeme vidieť, je... wait a minute. Yeah, this one here. Our brains are plastic. Naše mozgy sú plastické. They can be talking figuratively, they can change of some shapes. Oni môžu meniť svoj tvár, svoju formu. Sú také podajné. So this specific thing, Táto konkrétna vec is that mostly is the reason why people defines that women are not suitable or they dôvod, cannot prečo väčšina ľudí definuje, že or cannot read maps or ženy nemôžu byť inžinierky alebo perception of nemôžu čítať nejaké mapy, nemajú o tom priestore také dobré poznanie. And because of this thing, there is some sexist phrases we say here in Brazil, like if a woman... Preto to sú nejaké sexistické frázy, ktoré tu hovoríme v Brazílii, že ak žena riadi auto, je to nejaké konštantné nebezpečenstvo. But I want to give you one example, my own experience, I think. Ale chcem vám dať jeden príklad, moju vlastnú skúsenosť. I live in the same building as Daniel. Daniel, I don't know, I think most of you know my cousin, Daniel Machado. Ja bývam v rovnakej budove ako Daniel. Neviem, či viete, Daniel je môj bratranec. Well, he's my cousin and we live in the same place. On je bratranec a my bývame na rovnakom mieste. And we have very narrow garage. A my máme veľmi úzkú garáž. And it's so complicated to have to put a car in this garage. A je to veľmi komplikované dať auto do tejto garáže. But if you ask like everyone who knows me in my family, and even if you ask Daniel, I'm a person who loves to drive. Ale ak sa spýtate hocikoho z mojej rodiny, ak sa spýtate aj Daniela, tak ja som človek, ktorý miluje šoferovanie. And because I really like that, and I am always trying to drive. Pretože ja to naozaj mám rada a naozaj vždy skúšam šoferovanie. Who's driving has to put this car in this narrow garage. Ale viete, ten, kto šoferuje, musí dať aj toto auto do tejto úzkej garáže. But I got so good doing that. A ja som sa v tom taká som dobrá v tom. Because I had to do that like for months, and I do that for years now. Pretože už to robím roky. That I
I can put the car in the garage, like in front, or I don't know the name when you take your car in the back. I don't know how to describe that. Neviem, že či akože môže aj nacúvať, aj môže aj nacúvať, aj ísť predom. In reverse, yeah, people saying here in reverse. So actually, I even like more taking the car in reverse. A mne sa viac páči dávať to auto tým But zadkom. it's so funny when a man see me doing that for the first time, when they see me doing this in this narrow garage. Ale bolo to také zábavné sledovať, keď ma pozerali ľudia, ako to tam dávam do garáže. I have this brother-in-law. He's really nice. Ja mám švagra, ktorý je veľmi milý. And I took my sister and him in the airport, and I bring them home to spend the night. Zobrala som ich na letisku a zobrala som ich k nám, aby tam prespali. And when he saw me like putting this car very fast in the garage, A keď ma videl, ako som dala veľmi rýchlo to auto do garáže, on bol veľmi prekvapený. because every time he does that, Pretože vždy, keď to on robil, he took at least like 4 to 5 minutes. zabralo mu to minimálne 4 až 5 minút. And it took just like 30 seconds. A mne to zobralo niečo ako 30 sekúnd. So the thing is, our A- brains are plastic. They can be shaped. Takže tá dôležitá vec je tá, že náš mozog môže byť tvarovaný. I want you to understand that Chcem, aby ste rozumeli, že in your lives, test yourselves about it. že skúšajte sa ohľadne Start doing tohto. Sudoku, for example. Robte sudoku napríklad. It's so nice when you start the first one. I think you take like 40 minutes, a hard one, I mean. Je to dobré, keď skúsite a ten prvýkrát vám to trvá asi 40 minút. And after a few weeks of practicing doing that, A po pár týždňoch, keď to budete robiť každý deň, you can do that like in 10 minutes. môžete to spraviť aj za 10 minút. And this perception of how plastic our brains are, A že ako plastický je náš mozog, we're going to be or who we can be. definuje, že kým môžeme my vlastne byť. A brain is exposed to a constant exercise for at a minimum of 3 months. Ak má mozog nejaký konštantné cvičenie po nejakú dobu, možno 3 mesiacov, on má nejakú schopnosť. A to, čo si musíme uvedomiť taktiež, Is that if you stop doing what you're doing before, že ak prestanete robiť to, čo ste robili predtým, your brain starts to lose that capacity, that ability. tak váš mozog začne strácať tú schopnosť. They made a few tests with taxi Spravili drivers in London. nejaké skúšky na taxikároch v Londýne. And they were pretty good in finding new shortcuts and having Oni boli this dobrí v tom, aby space. vlastne poznali tie skratky, aby mali nejaký senzor, So alebo that after they vedeli got tired, nejak ten priestor vnímať. Ale keď oni išli do they lost dôchodku, their ability. oni stratili túto schopnosť. So that was I had to do to talk about our brains are being plastic. Takže tu sme hovorili o tom, ako je náš mozog tvarovateľný. Well, now I want to talk to you about our brains being permeable. Teraz chcem, aby sme hovorili o tom, ako je náš mozog. So first,
we have this priepustní. need of being accepted. Máme túto potrebu byť prijatí. We have this need of feel belonging to someone or to a place or an environment, a community. V našej komunite, v prostredí priateľov. Depending on is our environment. V závislosti od toho, aké je naše prostredie Are the people surrounding us? a akí ľudia nás obklopujú, our brains are going to I don't know the right word to say it, but they are going to absorb what is happening. tak náš mozog to nejakým spôsobom absorbuje to, čo sa deje. So just make they did a test with this group of people. Oni urobili skúšku alebo test nejakými dvoma skupinami ľudí. Trying to see this specific place in the brain and how je nejaké konkrétne miesto v mozgu, alebo snažili sa vidieť toto konkrétne miesto v mozgu a ktorá časť mozgu bude aktivovaná. To, čo oni videli v týchto dvoch skupinách, keď povedali rovnakú vetu alebo frázu, but changing just a word. Ale zmenili len slovo. Like, there is this work that only you with your skills can do. Napríklad je tu táto práca, ktorú môžeš robiť len ty s tvojimi schopnosťami. They said that this phrase to this group and to the other group. A oni toto povedali ďalšej skupine. And the other group, they say, there is this job, Je tu táto práca. I really want to see if you are going to manage that. Ale chcem vidieť, či si s tým poradíte. And when they said that phrase to these different groups of people, keď povedali túto frázu, like to the second group actually. Tá druhá skupina, What they saw is that the same area responsible to feel pain in the brain was activated in the second group. Proste u tej druhej skupine bolo v mozgu to aktivované. This is very important to us to understand. Niečo, kde nejaká oblasť, kde sa aktivuje bolesť. How we can be shaped about our self-esteem. And how we can react to some situations. Because the fear of pain, strach z bolesti, can make us not do what we should do. Môže spôsobiť to, že robíme to, čo nie je to, čo by sme mali robiť. Actually, what is going to happen is if there is something that can be really great to us or Keď something sa stane, že ak je niečo, čo je naozaj dobré pre nás, what we tend to do is, no, I am afraid, I don't want to feel pain, I'm not going to do that. to, čo máme tendenciu robiť, že nie, ja sa bojím, nebudem to robiť. And now I want the women here Teraz by som chcela
vlastne ženy tu what I'm going to say. Vlastne Well, nerozumel som. I don't Ideme to musieť prerobiť. Neviem, koľký z vás heard that kind of phrase. Počuli takúto frázu. Like, I don't know if you can do that because this is thing that guys do. Neviem, či to dokážeš toto urobiť, lebo toto sú veci, ktoré muži robia. And even if you like this thing that most of men do and they say that you cannot do, what you tend to do is, well, I'm not going to do that, even if I like. Taká tendencia je, že ja to nebudem robiť, aj keď sa mi to páči. I have a different kind of education when I was young. Mám iný typ vzdelania, mala som iný typ vzdelania, keď som bola mladá. I have both of the experiences. Mám skúsenosti. And I know this is not like my parents' fault. A viem, že toto nie je chyba mojich rodičov. And this is not their parents' fault. This is just a concept that has been propagated for millenniums, and toto je koncept, ktorý bol propagovaný po milénia, alebo because I was raised in the countryside, pretože ja som bola vychovaná na dedine, alebo accidentally I watched that Chuck movie. I always hated dolls. Som pozerala nejaký neviem, film, tak strašne som sa bála vždy bábík. And what I always really like to do, a to, čo naozaj rada robím, je šport and playing with the boys. A hrám s chlapcami. And the boys were even mean to me. Aj keď oni boli ku mne niekedy zlí. A že hovorili, že som nejaký mačo. But that kind of thing, and that kind of pain influenced me when I started living in the city. Tento typ bolesti ma ovplyvnil, keď som začala bývať v meste. Teraz som staršia. And I started having interest for boys. But I don't want it to be this macho man, which is not accepted for boys. So what I started to do, maybe in a inconscious way. Čo som začala robiť vedome? I started to be more feminine. Začala som byť viac ženská. But I kept doing the sports and fighting with the boys. Ale stále som robila tie športy a bojovala s chlapcami. And that kind of situation made me realize. A tento druh situácie mi dal si uvedomiť alebo rozpoznať, že to nebol môj ženský mozog. Because in the past I was acting like a boy, as a common child actually. Pretože v minulosti som sa správala ako chlapec.
I just wanted to run as fast as I can. Som chcela bežať najrýchlejšie ako viem. I just wanted to hide like the best I can in this and I don't know the name of this play. Neviem teraz, o akej hre hovorí, že sa chcela skryť najlepšie ako vedela. Hide and seek, thank you. This hide and seek game. Aha, nejako hľadať, neviem, aká hra. And I was Hide and seek. actually. Bolo to dosť dobré. I used to win from guys like running and being competitive. Zvyčajne som aj vyhrávala, keď sme utekali, keď sme bežali. Bola som súťaživá. Ale prestala som to robiť, to, čo som naozaj milovala. A to je tá smutná časť. We are sociable. We need social contact. My potrebujeme sociálny kontakt. We have this need of belonging to a community, to someone. Máme potrebu patriť k niekomu. And our environment can define that. It's not our brains specifically because we are females or males. Je to vlastne to prostredie, nie je to náš mozog, ktorý hovorí muži alebo ženy. Nie, skončila som, alebo to, čo som chcela povedať, som to nedokončila. And maybe I will present another presentation. Možno budeme mať ďalšiu prezentáciu. Finish what I started to speak about. But I don't know yet when this is gonna be. Možno budeme o tom hovoriť, ale neviem ešte, kedy to bude. But the people that are taking care of this camp meeting are going to inform you about it. Ale ľudia, ktorí majú na starosti tento camp meeting, vás budú o tom informovať. Just saying in advance, I think the next presentation I will finish very quick because it's not that much I have to say. Tú ďalšiu prezentáciu, tá bude rýchla, lebo tam už nemám toľko toho, čo povedať. So, I invite you to kneel with me. We pray. Ja by som vás pozvala k modlitbe. Dear Father in heaven, Drahý nebeský Otče, thank you so much because we have the science today. ďakujeme Ti za to, že máme vedu dnes. The truth can always set us free. Pravda nás vždy vyslobodí. But we know that we have this kind of best influence in our lives. Ale viem, že my máme tento vplyv v našich životoch. And what we ask you in this moment A to, čo ťa chceme poprosiť teraz, is that you can work in our hearts, in our brains, je, že budeš, aby si pracoval na našich srdciach a v našich mozgoch. and please take all of this off of us. I know that you were very tolerant with us in the past, Viem, že si bol s nami veľmi tolerantný v minulosti and you did the best you could do. a robil si Women. najlepšie, ako si vedel, aby si ochránil ženy. Even when we see to the past and we think that it was very bad, but what we are grateful because you are not that tolerant anymore. Ale ty už takto tolerantný nebudeš And you were trying to restore
restore us. A ty sa snažíš nás obnoviť. Please stay with us in Prosím, this day. zostaň s nami tento deň. Help us to meditate upon this information we have. Pomôž nám meditovať nad týmito informáciami, ktoré máme. And have this special place in this day to talk to people about the subject and informing our brothers and sisters. A poženaj tento deň, aby sme mohli hovoriť s našimi bratmi na túto tému, sestrami. Because we need to change what is happening in this world and with the people around us. Pretože my potrebujeme zmeniť to, čo sa deje na tomto svete. A ľudia, ktorí sú okolo nás, prosím, poženaj tento camp meeting, ďalších prednášajúcich. And please stay with us with the presence of the Holy Ghost. A prosím, zostaň s nami, daj nám Ducha Svätého. We ask all these things in Jesus' name. Modlíme sa za všetky tieto veci v mene Ježiša. Amen. Amen.